Útulná chalupa v Šípkove. Ako je to s tými šípkami? To ich tu naozaj je toľko? Všade naokolo je ich kopa. Netradičné stoly. Lejeme veľmi pomaly, nesnažíme sa to nejak urýchliť, ono sa to pekne ako voda rozleje. Aj tajomné drevené prekvapenie. Kreslím si drevečko. No dobré, ale čo to bude nakoniec? A to je tajomstvo. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.